Predstavujeme vám Nitriu z produktového radu Novošľachtence, ročník 2022. Nitria, tak ako iné slovenské červené Novošľachtence, je víno, ktoré možno porovnávať s vínami z južných vinárskych krajín. Strekov ako lokalita je veľmi typická tým, že má najviac slnečných dní, najväčšiu dĺžku slnečného svitu na Slovensku, čo sa odráža aj potom priamo v pohári v hotovom produkte. Naozaj veľmi krásna, veľmi silná rubínová farba. Čo sa týka chuťového a aromatického profilu, tak je tam naozaj cítiť to, že tieto Novošľachtence boli vyšľachtené špeciálne pre slovenské podmienky. Zvlášť z lokality Strekov je tam veľmi krásna aróma. Aromatický profil je príbuzný a podobný Cabernetu Sauvignonu. A vlastne všetky tieto naše Novošľachtence sú ako keby alternatívou, alebo trúfam si povedať, že aj náhradou toho Cabernetu pre náš slovenský trh. Je tam nádherná vôňa rýbezly, drobného ovocia, v chuti ešte jemnú lilinka, kyselinka, pretože aj toto víno nebolo odbúrané úplne. My pri týchto našich Novošľachtencoch to robíme zámerne, a to kvôli tomu, aby to tá kyselinka dlhšie podržala potom aj pri zretí, pri archivácii. Archivačný potenciál bez problémov 10-15 rokov, ale snažíme sa to robiť tak, aby už aj mladé červené naše vína vám priniesli to, čo v sebe skrývajú. Obsah alkoholu v tomto víne je 13 a všetky tieto naše červené vína zo Strekova sú s vyšším obsahom alkoholu, čo ich priamo predurčuje na tú archiváciu a dáva im tú životnosť na desiatky rokov.